No, čo si objavil? Vidíš, koľko tu jablčok? A keď sme boli po čerešňu, tak je tam zase kopec čerešní. Teraz sme pod jabloňou, sú tu samé jablčka, vidíš? Kde sa pozrieš, samé jablčko. No. Ajajaj, baterka končí, to je škoda. No, vidíš, koľko tu jablčok? Samé jablčko. Však? No. Spadli jablčka, smúry nezrelé ešte.